Dobrý deň. Ja som zvyknutá hodiny a hodiny rozprávať o duševnom vlastníctve, o jeho ochrane a priemyselných právach. Príhovory veľmi nie sú moja parketa, ale mám tu pripravených pár riadkov. Vážení hostitelia, vážení hostia, dovolte mi v úvode vás čo najsrdečnejšie pozdraviť od nášho pána predsedu Úradu priemyselného vlastníctva, pána Luboša Knota, ktorý nemohol prísť, aj keď je v Bratislave pracovne, ale mal tu stať on ako kompetentný za náš úrad. Odzneli tu slová ako inovácie, transfer technológií, výskum a vývoj. To sú všetko slová nám blízke na Úrade priemyselného vlastníctva, pretože je dobré, keď sa pretavia do nejakého výsledku a ten výsledok by malo byť, aj keď je to duševné vlastníctvo, ale pokiaľ je chránené, tak sa pretaví do nejakých priemyselných práv, ktoré predstavujú vlastne produkt mysle a intelektu. Môže to byť niečo ako praktická aplikácia dobrej myšlienky, dobrého nápadu vo forme vynálezu, ale aj ochranná známka alebo originálny dizajn. Tieto práva sú veľmi vzácne hodnoty a môžu úplne odlíšiť podnikanie od konkurencie, a to tým, že pomôžu identifikovať produkty a služby ako originálne u zákazníkov, u úspešných podnikateľských subjektov. Mnoho z týchto práv a iných nehmotných hodnôt často tvoria základné kamene nového podnikania a formujú kľúčové časti dobrého a komplexného podnikateľského plánu. Ak je plán dobrý, tieto hodnoty sa môžu stať pre takúto firmu aj zlatom. Vzdelávacie inštitúcie, ale aj malí a strední podnikatelia, alebo teda podniky, by si mali byť od začiatku vedomi dôležitosti priemyselnoprávnych aktív a mali by sa o niečo najlepšie starať. Každý, kto vstupuje do podnikania, sa chce líšiť od svojej prípadnej konkurencie a chce byť vo svojej obchodnej ponuke lepší, kvalitnejší, rýchlejší a chce získať čo najviac zákazníkov a dobré meno. Preto by mal rozmýšľať o možnostiach priemyselného vlastníctva, ak teda je to v jeho strategickom pláne, čo môžem len odporučiť samozrejme, ktorému môže pomôcť nielen v začiatkoch budovania podnikania, ale aj v prípade porušovania jeho práv neskôr, počas podnikateľskej činnosti. Spolupráca Úradu priemyselného vlastníctva Slovenskej republiky so Slovenskou technickou univerzitou v Bratislave má niekoľkoročnú úspešnú históriu, či už vo forme, ako ste spomínali, toho InnoInfa, teda poskytnutia informačného miesta pre potenciálnych záujemcov o informácie z oblasti priemyselných práv, alebo teda ochrany, zo strany Univerzitného technologického inkubátora, alebo naopak poskytnutie lektorov zo strany Úradu priemyselného vlastníctva pri vzdelávacích aktivitách buď na pôde Slovenskej technickej univerzity, alebo na pôde tohto inkubátora. Tu by som sa možno pozastavila a spomenula teda ten projekt, alebo teda tie biznis raňajky, ktoré ste spomínali. Sama som mala tú čestu byť, to odprednášať. Bola to veľmi príjemná akcia, teším sa na ďalšie, keď ma pozvete. A som rada, že sú tu aj pedagogickí pracovníci zo Slovenskej technickej univerzity, s ktorými sa tiež veľmi rada uvidím a veľmi rada prídem za študentami porozprávať im o teda ochrane duševného vlastníctva, konkrétne o tých priemyselných právach. Dovolte mi univerzitnému inkubátoru, ale aj jeho zamestnancom zaželať ešte mnoho úspešných rokov, mnoho spokojných klientov, čo je asi najdôležitejšie, ktorí u vás nájdu pomocnú ruku a podporu pri svojom rozbiehajúcom sa podnikaní, čo v tejto dobe iste nie je jednoduchá záležitosť a hlavne pri mladých ľuďoch, ktorí sa rozhodli si založiť vlastnú firmu. Ešte raz by som zablahoželala a zapriala všetko najlepšie.